O dekarbonizácii v energetike sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorým je Robert Ruňanin, obchodný riaditeľ ENGIE Services. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Ako sa za posledné roky zmenil prístup k energetickým zdrojom, pán Ruňanin? No, z môjho pohľadu tá zmena je zásadná v oblasti energetiky a hlavne prístupu k energetike. Ono to malo asi na svedomí viacero faktorov. Začalo to niekedy pandémiou COVID, pokračovalo energetickou krízou, následne nešťastná vojna na Ukrajine, ale samozrejme aj zmena legislatívy Európskej únie, ktorú museli transponovať jednotlivé členské štáty, až po samotné klimatické zmeny, ktoré sa čoraz viac prejavujú aj u nás na Slovensku. A samozrejme musím povedať, že aj taká zmena osobného nastavenia tej spoločnosti pomáha v rámci dekarbonizácie. Spomenuli ste teraz veľa faktorov, ktoré nás skutočne sprevádzali tie uplynulé roky a mnohé z nich aj zostávajú naďalej. Aký vplyv mala COVID pandémia na spotrebu energií a dekarbonizačné stratégie firiem? Ako som vravel, pandémia COVID bola jedným z takých základných spúšťačov tej zmeny v energetike a prístupu k nej. A práve energetika po týchto zmenách sa stala viac decentralizovaná, viac diverzifikovaná, viac sofistikovaná, uhlíkovo neutrálna a samozrejme aj náročnejšia. Čiže o to dôležitejšie je tá predprojektová príprava, aby následne ten výsledok bol taký, aký očakávame. A celkovo, aké trendy teda pozorujete dnes v spotrebe energií, ak sa na to môžeme pozrieť, povedzme, chladenie, vykurovanie, ako to dnes vyzerá? Áno, spomínali ste pandémiu COVID, tak samozrejme počas pandémie COVID spotreba energie klesla, hlavne v oblasti budov, ako sú ofisy alebo shoppingy. Samozrejme mne nekresla aj v priemysle. Naopak, energia vzrástla v domácnostiach, pretože samozrejme trávili viacej času aj počas pracovných dní doma. Čo chcem povedať, že okrem zmeny v spotrebách energie, tak pandémia COVID zmenila užívateľské správanie jednotlivcov. Ako viete, počas pandémie sme museli pracovať väčšinou z domu a samozrejme, keď skončila pandémia, tak zamestnávatelia museli riešiť otázku, ako nastaviť systém kombinácie office versus home office, pretože bola to jedna z základných požiadaviek zamestnancov. Toto v podstate ale pokračuje aj ďalej, lebo nie úplne všade sa tí zamestnanci vrátili, tak ako to bolo predtým. V podstate tá hybridná forma práce nám pokračuje naďalej. Určite áno, čoraz náročnejšie je vrátiť zamestnancov späť do kancelárie a práve z toho dôvodu sa k tomu musela prispôsobiť aj energetika. Ak si zoberieme, že zamestnanec pracuje 50% svojho času z domu, čiže je na home office a v letných mesiacoch má podávať ten svoj výkon v čase, keď má v byte 32-34 stupňov, je to veľmi náročné. A tým pádom vznikla požiadavka na potrebu chladenia v letných mesiacoch aj v rezidenciách. A tomuto trendu sa museli prispôsobiť aj developéri, ktorí pripravujú nové projekty. A samozrejme, keď už zoberiem do úvahy výrobu tepla a chladu, tak sa nám do popredia dáva riešenie na báze tepelných čerpadiel. A to je tá dekarbonizácia, ku ktorej smerujeme. A skutočne, ako hovoríte, povedzme, tú klimatizáciu používajú doma aj ľudia, ktorí ju pred pár rokmi vôbec ešte nemali a inštalujú si ju práve pre tie zvýšené teploty počas letných mesiacov. Je to tak? Stretávate sa s tým stále viac? Ono aj z tých štatistík a vlastne dôsledok klimatických zmien za posledné 3-4 roky podľa oficiálnych meraní tak nám klesla potreba tepla o 25 až 30%. Naopak, tá potreba chladu nám zrastla o 10%. A keď si zoberieme, že rok 2024 bol vyhlásený ako najteplejší rok v histórii merania, tak to je ten dôkaz, že tá zmena je zásadná a na to energetika musí reagovať. A keď sa v súčasnosti firmy na Slovensku rozhodujú, chcú zavádzať ďalšie dekarbonizačné, povedzme, opatrenia, čo najviac zvažujú, povedzme, aj v tomto roku? Aké faktory? Tie faktory, ktoré ovplyvňujú vôbec myslenie tých spoločností s ohľadom na dekarbonizáciu je viacero. Samozrejme sú niektoré motivačné, alebo tie, ktoré podporujú dekarbonizáciu a sú tu ešte niektoré, ktoré ako keby trošku bránia a brzdia rozvoj dekarbonizácii. Z tých podporujúcich je tu jednoznačná legislatíva Európskej únie, ktorá v podstate definuje ciele, ktoré máme a túto legislatívu, respektíve tie ciele prijali aj jednotlivé členské štáty. Samozrejme, ruka v ruke, okrem legislatívy, sú tu aj veľké nadnárodné spoločnosti, ktoré si stanovili ešte ambicioznejšie ciele. Môžem povedať, aj ENGIE sa pridala k tejto skupine spoločnosti, čiže my chceme byť uhlíkovo neutrálni už v roku 2045 a nakoľko sme jeden z najväčších výrobcov tepla, chladu a elektrickej energie v Európe,
tak tento cieľ je veľmi ambiciózny, ale z môjho pohľadu nie je nereálny. Tretím faktorom, ktorý ovplyvňuje vôbec tú potrebu dekarbonizácie, je aj ekonomická návratnosť. Tým, že v rámci energetickej krízy cena energií stúpla do vysokých hodnôt, tak v dnešnej dobe už veľa opatrení na báze OZE majú svoju ekonomickú návratnosť a pomáhajú firmám buď znížiť náklady na energie, alebo ich stabilizovať do budúcnosti. Ďalším faktorom, ktorý ovplyvňuje a bude v budúcnosti ovplyvňovať vôbec postoj ku dekarbonizácii, je dodavateľsko-odberateľský reťazec. Čiže veľké firmy, veľkí odberatelia budú sledovať uhlíkovú stopu v celom svojom dodavateľskom reťazci a v prípade, že spoločnosť, ich dodávateľ, nebude spĺňať požadované kritéria, tak jednoducho bude z toho reťazca vypustený. Na druhej strane musím povedať, že sú tu ešte aj také negatívne ako keby vplyvy na dekarbonizáciu a jedno z nich je tá geopolitická situácia, rôzne vyhlásenia politikov, ktoré vnášajú neistotu do procesu rozhodovania. Ale zase musím povedať, že dekarbonizačný vlak sa rozbehol, ten sa už nezastaví a tie firmy, ktoré na ňo nastúpia, tak budú v budúcnosti úspešné a tie, ktoré nie, tak budú mať možno problém sa zapojiť do toho biznisu v budúcnosti. Dostaneme sa k tomu ešte možno bližšie. My predsa len sme ekonomický magazín, čiže zaujímajú nás aj našich poslucháčov financie. Keď by sme povedali, sú mnohé tieto dekarbonizačné projekty a ich realizácia stále časovo a finančne náročné? Určite áno. Treba si uvedomiť, že dekarbonizačný cieľ nie je možné dosiahnuť jedným jednoduchým opatrením. Je to súbor opatrení, ktoré firma musí si vopred definovať na to, aby ten cieľ splnila. Niektoré opatrenia vieme zrealizovať v krátkom čase a naopak sú opatrenia, ktoré potrebujú pomerne veľký čas na prípravu, pohľadce procesy a samotnú realizáciu. Čiže o to je dôležitejšie na začiatku nastaviť správnu dekarbonizačnú stratégiu s opatreniami, ktoré chcem realizovať a samozrejme aj s časovým rámcom na ich implementáciu. Hovorili sme o dekarbonizačnej stratégii. Na čo by si mali dávať pozor firmy pri výbere partnera, ktorý im s ňou poradí? Tých faktorov, ktoré rozhodujú pri výbere partnera je viacero a každá firma možno má ich iné, ale z môjho pohľadu sú dôležité tri zásadné. Prvý faktor je skúsenosť partnera nielen s návrhom dekarbonizačných riešení, ale aj samotnou realizáciou a prevádzkou. Pretože všetky tri faktory ovplyvňujú zásadne ten budúci výsledok. Druhý faktor je ten inovačný potenciál toho partnera, pretože dnes sme svedkami obrovského trendu vývoja nových technológií na báze obnoviteľných zdrojov energie a práve vtedy ten partner musí vedieť navnímať správnosť riešenia a ponúknuť ho danému partnerovi. A ten tretí a nemenej dôležitý je tá stabilita toho partnera, pretože veľakrát sa stáva, že tí zákazníci očakávajú od tých firiem komplexné riešenie. Nielen návrh samotného riešenia, ale následne samotnú realizáciu, financovanie a potom aj prevádzku. Čiže tá stabilita toho partnera je veľmi dôležitá. Ale zároveň tvrdíte, že je nevyhnutný vlastne nejaký komplexný prístup namiesto čiastkových riešení. Prečo? Určite, ako som spomínal, dekarbonizačný cieľ vieme dosiahnuť len kombináciou viacerých opatrení. Nie je to iba o jednom opatrení. A ak sa na to nepozrieme na začiatku komplexným pohľadom, ale iba čiastkovým, tak práve implementácia čiastkového riešenia, ktoré nebude navrhnuté optimálne, tak v podstate nám môže negatívne ovplyvniť výsledok budúcnosti. Čiže je strašne dôležité sa na to povedať komplexne, pretože v súčasnosti už tá energetika alebo energia nie je iba zvlášť teplo, zvlášť chlad, zvlášť elektrická energia, ale sú to energie, ktoré sa medzi sebou navzájom ovplyvňujú a práve využitím synergií a kombinácie rôznych druhov energie vieme dosiahnuť pozitívnejší výsledok. A už ste tu spomínali, čo musia riešiť, povedzme, majitelia tých rezidenčných nehnuteľností. S akými výzvami sa ale stretávajú teraz developeri a povedzme pri priemyselných podnikoch? Áno, samozrejme tá situácia u developerov je trošku iná ako v priemysle, pretože priemysel má tú energetiku trošku väčšiu a komplikovanejšiu. Ale ono to vychádza, ako som spomínal na začiatku, že vychádza to z možno tých základných faktorov, ktoré ovplyvnili energetiku pred 5 rokmi. Čiže je tu už nejaká požiadavka na chladenie. Tým pádom developer sa zaoberá tým, že akým spôsobom zabezpečiť čo najefektívnejšie výrobu tepla a výrobu chladu pre svoje projekty.
Ďalším pozitívnym ukazovateľom je, že ten developer sa už nedíva iba na začiatku na výšku investície, ale díva sa na to, aké bude mať náklady ten jeho klient v budúcnosti. Čiže dáva dôraz na tie prevádzkové náklady a tým pádom venuje ďaleko viac času a príprave toho riešenia, najvhodnejšie riešenia. A vy ste tu už samozrejme spomenuli aj tie aktuálne udalosti, to, čo sa deje aj povedzme v uplynulých týždňoch, mesiacoch, nejaké vyhlásenia politikov a tak ďalej, povedzme napríklad z Ameriky, kde dochádza k nejakému prehodnoteniu zelených politik výraznému. Akú úlohu zohráva momentálne legislatíva v Európskej únii, povedzme Green Deal, ESG, práve v procese dekarbonizácie? Tak samozrejme, legislatíva Európskej únie je schválená a tá je platná. Čiže nič sa nemení na cieľoch, ktoré sme si definovali pred nejakým obdobím. Na druhej strane vnímame tu nejakú revíziu nejakých postupov pod názvom Omnibus a práve z môjho pohľadu je to trošku také nešťastné riešenie, pretože táto legislatíva alebo revízia vyslala len taký nejasný signál a neistotu na trhu, medzi jednotlivými hráčmi, ktoré čakajú s nejakým rozhodnutím. Ja chcem povedať, že samozrejme revízia smernice Omnibus sa týka hlavne reportingu a povinností, pre ktoré firmy je alebo nie je záväzný ten reporting. Ale táto revízia sa netýka zmeny cieľov. Čiže ciele, ktoré my si stanovili, a to je tá uhlíková neutralita do roku 2050, sú stále platné. Ciele, ktoré si stanovili jednotlivé veľké korporátne spoločnosti, sú platné a tým pádom nás to nezbavuje povinnosti prispieť tej dekarbonizácii. Ak sa ale v súčasnosti hovorí, vy ste tu spomenuli už teraz revízia možno niektorých postupov, hovorí sa celkovo o revízii celého Green Dealu. Predsa len ak kritici namietajú, možno ak nie samotné ciele, na ktorých by sme sa zhodli, ale možno nejakú prílišnú rýchlosť, ktorú zaradila v tomto Európska únia, Európska komisia, možno keby sa išlo o niečo pomalšie a bolo by to aplikovateľnejšie pre tie firmy, nemuselo byť možno toľko kritiky, ako to vidíte? Určite áno. Súhlasím s týmto názorom, že možno keby na začiatku sa tie ciele nastavili lepšie, postupnejšie reálnejšie, a reálnejšie, časovo. tak možno ten odpor voči tej dekarbonizácii by nebol taký veľký, ako to cítime v súčasnosti. Na druhej strane musím povedať, že dneska tie dekarbonizačné riešenia majú svoju ekonomickú návratnosť. Čiže ono to sa už nejedná o to, že zelená energia je drahá. Práve že nie. Zelená energia je minimálne rovnocenná s klasickou energiou na trhu a v mnohých momentoch je aj lacnejšia. A keď sa pozrieme na to, aké konkrétne kroky vy robíte pre svojich klientov, ako im pomáhate pri dekarbonizácii, čo konkrétne im ponúkate? Jednoducho povedané, my ponúkame našim partnerom a klientom riešenia, ktoré sami aplikujeme na svojich vlastných ako keby projektoch. Ako som spomínal, skupina ENGIE je jeden z najväčších výrobcov tepla, chladu a elektrickej energie na trhu v Európe a podobnú pozíciu máme aj na Slovensku. Čiže my máme nastavenú svoju dekarbonizačnú stratégiu a postupne implementujeme rôzne riešenia na to, aby sme tie ciele dosiahli. V rámci výroby tepla my sme zaviedli prvé obnoviteľné zdroje energie pred 15 rokmi a v súčasnosti vyrábame teplo s podielom takmer 30% na báze odpadnej biomasy. Samozrejme do toho mixu ďalej implementujeme rôzne tepelné čerpadlá, implementujeme a realizujeme projekty fotovoltických elektrární, implementujeme a realizujeme projekty batériových úložísk. Minulom roku sme spustili do prevádzky našu prvú bioplynovú stanicu, ktorá vyrába zelenú elektrickú energiu a v budúcnosti chceme v rámci tohto projektu ho rozšíriť o výrobu biometánu, aby ten zelený plyn sme vedeli aplikovať na projektoch, kde nie je možné nahradiť plynové kotly. A takým možno snom v budúcnosti je mať aj výrobu elektrickej energie z vetra. A v súčasnosti v Európskej únii čelíme tomu, že máme skutočne 4 až 5-násobne vyššie ceny energií, než povedzme v USA alebo v Ázii. Ak by postupovali tieto dekarbonizačné kroky jednotlivé, o ktorých ste hovorili, aký vplyv to celkovo bude mať podľa vás na ceny energií v budúcnosti? Áno, to je veľmi dobrá otázka, cena energií. Samozrejme, situácia je taká, že ceny energií sa postupne vrácajú alebo sa znižujú oproti situácii počas energetickej krízy. Avšak musím povedať, že za posledné obdobie tie ceny
sa nevrátili na pôvodné predkrízové obdobie a z našich vedomostí a predikcií sa už ani nikdy nevrátia. Čiže na to si musíme ako spoločnosť zvyknúť. Tým pádom ceny energií vyrobené z obnoviteľných zdrojov energie v podstate sú konkurencieschopné tým klasickým trhovým cenám. O to viac sa dneska tí zákazníci a partneri pozerajú nielen na to, že z akého zdroja tú energiu vyrobím, ale aj o to, či tej energie toľko potrebujem. Čiže energetická efektívnosť sa dáva do popredia, lebo najzelenejšia a tá energia je tá, ktorú v podstate nemusím spotrebovať. A aké sú tie aktuálne dekarbonizačné ciele vašej spoločnosti a ako sa vám ich darí naplňať? Ako vravím, že tie ciele sú veľmi ambiciózne, pretože ako naša skupina aj na Slovensku máme ten cieľ 2045 byť uhlíkovo neutrálny. A keďže vyrábame teplo v 18 mestách a mestských častiach na Slovensku, tak nie je to jednoduchý cieľ. Ale ako vravím, je to možné vhodnou aplikáciou, kombináciou riešení v čase ich vieme dosiahnuť. A keď nás samozrejme počúvajú majitelia menších, stredných, prípadne tých väčších firiem, nejaké vaše odporúčanie, čo môže skutočne urobiť každý, povedzme tento rok, na zlepšenie aj toho dekarbonizačného cieľu v každej jednotlivej firme, povedzme? Asi ten najdôležitejší krok je začať. Začať s tou prípravou, začať trošku analyzovať, ako fungujem z pohľadu energetiky. Možno si vybrať dobrého poradcu na to, aby mu poradil správne, akými krokmi môže dosiahnuť tú stratégiu, ktorú si zvolil a ten cieľ. Čiže to je taká asi prvá základná úloha a samozrejme tá dekarbonizačná stratégia tomu partnerovi alebo tomu zákazníkovi ukáže, aká je tá cesta, koľko financií na to potrebuje, koľko času na to potrebuje a akým spôsobom by to mohol realizovať. Ďakujem veľmi pekne aj za tieto slova. Naším hosťom bol Robert Ruňanin, obchodný riaditeľ ENGIE Services. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.